Čože tu máme dneska tak rušno? Prišli sme na exkurziu. Aha, áno. Dnes sú tu kolegovia z Belus Labor. Vítajte u nás vo Wood Service. Čaute. Máte veľké šťastie. Dnes totiž žrebujeme výhercu o 500 eurový zľavový kupón na naše výrobky. Kto sa hlási, kto vyhrá? Filip, ja! Dobre. Dnes sa nachádzam priamo vo výrobe a máme tu návštevu. Máme tu Belus Labor z Trenčína. Vyrábajú krásne veci, sviečky, je to sociálny podnik a prišli na exkurziu cez profesiála. Takže tu vítam. Je tu niekto, kto mi pomôže žrebovať? Ja! Super, takže ideme žrebovať. Vicky, poďte vylosovať výhercu. Môžete. A výhercom sa stáva, môže to byť výherca, ale aj výherkyňa. Výhercom sa stáva Peter Šimko. Gratulujeme. Budeme vás kontaktovať. Ostatní nezúfajte, pretože o chvíľu žrebujeme znova. Zapojiť sa môžete na stránke www.woodservice.sk alebo napíš do komentára súťaž a my ti pošleme link.